Dobré ránko. Je 5:30, idem do Košic. O 11 mám kaderničku. Toto tak vonia. Jedna pozitívna kávička. Aťko je taký mojkačík ranný, takže ešte pomojkám. A následne nakrmím chalaňov. Skincare. Strašná zima je, ty kokos. Epický sunrise. Včera som počula inak super výrok Seleny Gomez a znie takto. Ja nikdy nerobím tú istú chybu dvakrát. Ja ju urobím 5 aj 6 krát. Nafta nám opäť zdražela, moji milí. Euro 56. Jajočky, čo iné ako hot dog. Dobre. O 4 hodinky neskôr ja si tu už krásne pochodujem po Košiciach ako taká dámička a kráčam priamo do Authentic ateliéru, kde ma už vítajú moje krásne ženy a ideme spraviť nejaký magic s mojimi vláskami. Ďakujem za kavičku. No, to sú služby, pozri sa. A teraz rýchla konzultácia, zatiaľ čo ja si tu pijem kavičku. Baby sa dohadujú, že čo to bude dnes a aký odtieň zvolia. A inak pamätáte si, ako som minule spomínala tú červenú, tak Alicka už rovno nabehla s paletkou červených a hneď sme to skúšali. Takže Great Lengths majú fakt naozaj širokú paletu farieb a dá sa spraviť čokoľvek. Nakoniec ale ostávam ešte zatiaľ nudná a nechávame len pôvodnú farbu a osviežujeme, refreshujeme. Pozrite, aké tu majú kreslo z budúcnosti. Všetky požiadavky sú tuto splnené. Aj keď ste hladná, hneď vám navaria. Pozrite sa, objednávka z môjho obľúbeného Dokelu. Neviem, či poznáte, ale ak budete v Košiciach, tak skúste. Mne za ten čas, čo som sa napapala, už aj fúkanú ľudská zvrtla. Podľa vás existuje niekto, kto je pekný takto zo spodu? Tada, my máme s ľudskou hotovo, ja som mega spokojná ako stále. Krásne. A tu hľa, už máme výsledok, mancovačka, cítim sa asi tak 200% krajšia, ako som sem išla, takže moc ďakujem. Zbehla som si aj na kontrolu do Envy kliniky s prsiami. Výbavčo. Prsia sú v poriadku, pán doktor je veľmi spokojný, ja som veľmi spokojná. No a poď ho ďalšie 4 hodinky naspäť do Bratislavy. Ideme si dať taste test. Nebo, nie je lepšia voda. Kurierské záležitosti. Ešte si spravím nejakú fajnovú večeru. Mix it, baby. Cuddling.